V tomto videu v krátkosti zopakujem všetko, čo poznáme o vektoroch, pretože vektory budeme naďalej využívať. Pretože videli sme, že napätie aj prúd pri odpore cievky a kondenzátore vieme vyjadriť pomocou vektorov a preto niečo takéto ako zopakovanie si nejakej tej matematiky pri vektoroch je celkom dôležité. Takže na začiatku spomeniem iba, že čo je vektor, tak vektor je teda povedzme nejaká orientovaná šipka, že? A vektor nám má znázorňovať nejakým spôsobom veličiny, ktoré majú okrem veľkosti, ale aj smer. Že? Čiže vektor nám znázorňuje u nás na elektrike alebo vo fyzike veličiny, ktoré majú aj smer. Že? Vy ste sa najmä stretli napríklad so silou. Hej? A to, že tá sila má nejaký smer, tak to sme znázorňovali nejak napríklad takým pruhom alebo takou šípkou. Hej? Čiže ten vektor má nejakým spôsobom smer. Že? No a to, čo my s vektormi vieme robiť, že my vektory vieme nejakým spôsobom sčítavať, odčítavať. Hej? Máme napríklad takýto vektor F. Hej? Keby som ja povedal, že ja chcem spraviť napríklad iný vektor a ten vektor bude minus F. Hej? Aký je to vektor? No je to vektor, ktorý je presne opačný ako tento. Musí mať rovnakú veľkosť, alebo je presne opačný. Hej. Toto je vektor, ktorý je presne opačný. Má takúto veľkosť, že? Ale má smer, ktorý je úplne opačný. To je vektor minus F. Povedzme, že by som chcel spraviť vektor, ktorý by bol polovica z F. Hej. Tak vidíme, že vektor F je takýto. Hej. Tak potom vektor polovica z F bude tento. Že? Ak polovica z F je vektor F2, hej, tak potom vektor F2 je tento. Hej. Aby som chcel spraviť napríklad vektor F3 a o tomto vektore F3 viem, že to je dvakrát vektor F. Hej. Tak vidím, že vektor F je takýto. Tak potom vektor 2x F pôjde odtiaľto až sem. To je vektor 2F. Povedzme, že by som chcel spraviť vektor F4 a vektor F4 by bol mínus polovica z F. Hej. Tak vidím, že vektor F je nejaký takýto. No a mínus polovica je polovica z toho vektora a ešte aj na opačnú stranu. Že? Takže toto by bol vektor F4. Bol by polovičný čo do veľkosti a ešte by bol aj na opačnú stranu. Hej. To je zo pár pravidiel, ktoré narábame s vektormi. Čo by sme mohli spraviť ďalej. Ďalej by sme mohli vektory napríklad nejakým vhodným spôsobom sčítavať. Hej. Povedzme, že mám, že tu mám vektor F1 a povedzme, že takto je orientovaný vektor F2. Hej. To je vektor F1 a vektor F2. A to, čo ja by som chcel spraviť, je, že ja by som chcel spraviť F1 plus F2. Hej. Čo mám spraviť v tomto prípade? No, vidím, že vektor F1 je povedzme orientovaný takýmto smerom, že to je vektor F1. A to, čo mám spraviť, keď chcem sčítať vektor F1 a F2, je, že ten vektor F2 mám teraz zobrať a premiestniť ho tuto na špičku toho vektora F1. Hej. A poviem, že toto je teda
teraz tu ten vektor F2, hej, čiže zobral som vektor F2, premiestnil som ho tu na špičku, hej, a výsledný vektor, ktorý vlastne ja hľadám, je vektor od začiatku vektora F1 až tuto po koniec vektora F2, hej. Čiže toto je ten vektor, ktorý ja som hľadal. To je vektor, povedzme, F3, ktorý je daný súčtom vektora F1 a vektora F2. Hej. Skúsme sa pozrieť teraz na iný vektor, napríklad vektor F4, ktorý bude daný, tentoraz ale naopak, bude to F1, bude to F2 plus F1. Hej. Že čo mám spraviť? Hej. Vyskúšam to spraviť tak, že začnem nejak v rovnakom bode, hej, ak sa mi podarí. Vidím, že vektor F2 ide týmto smerom. Tu je vektor F2. A teraz mám na jeho špičku postaviť vektor F1. Ten ide možno nejak takto. A výsledný vektor je teraz F2 plus F1. Hej. To je môj výsledný vektor F4. Hej. Vidíme, že tie vektory sú totožné. Hej. Vidíme, že nezáleží na poradí toho sčítania. Nezáleží mi, či začnem sčítať F1 plus F2 alebo F2 plus F1, pokiaľ ma zaujíma iba ten jeden výsledok. Vidím, že sa dopracujem k tomu výsledku takému istému. Hej. Ten vektor bude mať stále taký istý smer a stále takú istú veľkosť. Hej. Povedzme, že teraz by ma zaujímal vektor, dajme tomu F5. A vektor F5 by bol zložený stále z týchto dvoch vektorov, ale tento raz by to bolo F1 minus F2. Hej. Ako na niečo takéto. No, toto môžem písať aj obdobne, že to bude F1 plus minus F2 vektor. Môžeme napísať takto. Tak skúsme sa na to pozrieť. Takže zoberiem vektor F1, ten má možno smer nejaký takýto. To je vektor F1. To je stále tento istý vektor. A teraz mám zobrať, k nemu mám pripočítať vektor minus F2. Hej. Vektor F2 smeruje takto v pravo hore, hej. A vektor minus F2 bude smerovať vľavo dole a viem, že ho mám položiť na špičku tohoto vektora F1. Hej. A toto je teda vektor minus F2, hej. A výsledok tento raz je vektor, ktorý ide odtiaľto sem. Hej. Toto je môj vektor F5. Že takýmto spôsobom ja dokážem spraviť aj sčítanie medzi dvoma vektormi. Myslím, že toto je všetko, čo do vektorov, čo potrebujeme na to, aby sme zvládli úspešne ďalšie kapitoly z elektrotechniky.